chcete zatiaľ robiť? Kto tam je? Roman Makaveli, mám teraz robotu, dal mi Nemec na vás číslo. A vy ste odtiaľ? Ja som z Modry. Ja som mal záujem, aby ste pracovali. Máte to telefónne číslo? Nemec. Pezinka? No jasné. A oni sú nikto, alebo čo? Ne, či by ste chcel stierkovať, či máte nejakých známych, čo by si s vami a by som vám dobre zaplatil, potrebujem stierkovať celý dom. A kde to je vlastne? Modré na Štúrovej. Nerozumiem vás. Modrá Štúrova. Nepoznám Modré, to už len tá Štúrova, to neviem. Keby ste bol Modré pri obchodnom dome, ja by som pre vás skočil a mohli by sme to zriešiť nejak a by som vám ukázal, čo treba a od pondelka by ste mohli spracovať na... To je iba na taký týždeň roboty. By som vám zaplatil, koľko si pýtate. A keď nájdete niekoho, čo vám pomôže, tak to už ma nezajíma. Ja vám vyplatím, koľko si pýtate a môžeme to zjednať. Dobre, to je rodinný dom, alebo to je dom prerobený, alebo... To je rodinný dom starší, ja som sa potreboval vycierkovať komplet celý dom. Čo to materiál? Materiál už dám všetko peniaze ja. Aj nehovej materiál, ale tu by už máte nejaký kúpený, alebo... No ja som vám dal, koľko si pýtate na ten materiál. Ja mám ženu, čo sa som dohodnete, keď ste si to kúpiť, niekde to jedno kde, ona má auto, kto je pre vás, vy ste odkiaľ? Vy ste odkiaľ? Ja som zo Slovenska. Ona by aj pre vás došla, keby je možné zajtra sa dohodnúť o tom. To viete, zajtra nedela, to sa nedá, viete, nedelu robiť, lebo už hovorím. Nedelu, ona by došla za vami to zjednať, čo ako. Lebo ja som teraz doma a mi volala, že či to viem riešiť. Musím riešiť. Na pondelok sa, či to je možné, aby ste išli do roboty. No to nevieš, to záleží, to záleží, viete, musíte na to na finančné rozumie, musí to byť, lebo ťažko, viete, ľudia sa vypýtujú milión rokov, viete, to ťažko povedať, viete, jasné. Ale či by ste mohol, lebo mne dali číslo na vás Nemec nemôže, že vraj má veľa toho, ja ho poznám a či by ste mohol. A máte nejakého, čo by vám pomohol, alebo sám? Ne, že to už by som niečo vybavil, to už nie je problém. Dobre. Viacerí, traja, štyria. Brigádnikov nejakých. Ja vás zaplatím vám hlavnému a nejaký brigádnikov, čo tam budú brigádovať. Ne, že to už by som si kolegov si zavolal, to už nie je problém. Hej, my sa to ja keď sa s vama dohodnú, tak to ja už kolegov sa potom zaplatím, to už nie je problém. To už nie je problém. Koľko si pýtate, toľko vám dám. Ne, že len koľko je hodná práce, ale nechcem mi to. Jasne, len koľko peniazí, koľko stojí robota. No tak koľko to stojí, tak koľko si pýtate, tak koľko vám dám. A jak sa vlastne ten rozhodoval? Roman Makaveli. Ešte raz. Roman Makaveli. Roman Makaveli? Áno. A vy ste Modrá? Ja som nie Modrá, ja tu mám dom po babke a teraz to chcem celé preškrutovať a ešte tam mám nejaké opravy a elektrika. Je tam všetko, len potrebujem to teraz všetko do opravy. Ja budem pravda odcena do opravy a predať to. A vy nemali ste žiadny ponúku majstrov takto? Ne. Mne dali ja teraz od Nemca a teraz ja som mal ešte jedného a ten je tiež z grobu. A neviem, jak sa volá, ten neviem, kde je. Nejaký Rigo. Ale ten sa mi nejaký Rigo sa mi mal ozvať včera a mi nezavolal, neviem, kde sa túla. Neviete, čo je s Rigom? Ja. Rigo. Poznáte Riga? Poznám Riga, on som to robil, ale tak ho neviem, teraz nebol som si, neviem. Ja, lebo mne dala nejaká baba, neviem, číslo, volám mu a on povedal, že áno a nič. Že on vie, čo ešte to robiť a koľko nám. Tak preto ja sa vás pýtam, či je ochotné, aby ste mohli ísť. A čo kámo, keď sa dohodneme, že na cene, že to ale hovorím, treba vidieť robotu, treba na to pozrieť, viete, treba to vymerať všetko presne. Tak to vymeráme, koľko pýtate na meter štvorcový? Budete to trošku tak spod telefóne budeme rozprávať. Tak jasné. Tak dobre, ja vám budem volať zajtra, alebo pozajtra, môžem volať pondelok, alebo kedy? Tak môžem mi zajtra zavolať, to poviem prečo, alebo pondelok, alebo... Dobre, tak ja vám zavolám, dobre? A to jaká Štúrová? Štúrová ulica. Tam, kde je kostol, tam kostolná, tam dole ulica, jak sedí smerom do... Ešte raz. Jak sedí smerom do Šenkvická ulica. To není priamo Modrá, ale to je pri Šenkvickej ulici, kde je Štúrová, ale asi 3 zastávky dole. To je jedno, to aký budete robiť do večera, moja žena vás sa zoberie tam späť, to je od sa nemusíte bať, aj materiál, všetko to ja zaplatím. Dobre, a to je smerom od kostola, smerom na Šenkvica? To už je jedno, to ja vás tam zoberiem za autom. Do grobu by som došiel pre vás aj z grobu, aj po robote domov. Aj jedlo, všetko píte zdarma. To nemusíme jedno, to ja si kúpiť, to nejíba. Ja vám vyplatím aj na deň, jak chcete na týždeň, po konca smeny, alebo mi jedno zálohu vám dám vopred, ale musíme jeť robotu, no. A
Aha. Ja vám dám aj zálohu, aj zajtra by som vám dal nejaký, koho si pýtate. Aby To ja nepotrebujem, to ja som není taký, to ja nepotrebujem. Lebo mi povedal Nemec, že vy ste taký normálny chalan, lebo dával mi nejakých iných a to som nechcel, som tu mal tiež nejakých. Jako ešte raz? Dávali mi tiež nejakých a mi povedal Nemec, že vy ste taký spolahlivejší v týchto vecach. No však áno, však on robil na tej posilne, už pozná dlhšie, no. Dobre. Lebo sa to venuje asi stierkam, on nerobí väčšinou a malý a najmä nerobí, tak neviem, aké roboty on. Že Nemec hovoril, že ten Rigo, že vraj nebol dobrý. On nerobí dobre Rigo? Jozef Rigo. Však prečo, však ja som s ním aj robil, a však prečo by nerobil ako? Prečo robí ako sme niečo? Ne, mi nie je povedal, že ho nemám brať, ja nevím teraz, ja sa to nevyznám, ja sa nevyznám v práci. Moja žena, hej, ale chcem vedieť, či môžete, no. Však áno, však dalo by sa to len hovorím, rozumiete, bo to o tom osobne musíme, viete, a tak, no. Dobre, tak ja by som vás zajtra zavolal, tak o takej jednej, keď sa naobedujete, alebo ja neviem, aby som došiel pre vás to zjednať so ženou a aby sme sa mohli dohodnúť. No. Dobre? Tak ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Nový.